Dobrý večer, dámy a pánové. Jsme rádi, že jste přišli, přestože je venku tak strašné vedro. Teď si budeme číst slovensky s Jaroslavem Rumplim, který je znovák, je to autor tří knih. Jedna se jmenuje V znamení hovna, druhá poslední Kruhy v obilí a ta první Svet je trest. Já jsem to řekl v takovém zvláštním pořadí, ale to nevadí. Vítám Jaroslava Rumpliho a přeji hezký večer. Dobrý večer prajem. Sa musíte strašne nudiť. Čo? Dobre. Nie som typický čítačkový autor, ale neodmietam z princípu čítačky, pretože mám pocit, že keď pre mňa niekto niečo chce urobiť, tak mu to treba dovoliť. Netreba mu klásť odpor. Ako vyzerá typický čítačkový autor? Taký, čo si to vychutnáva, užíva, čo chodí rád, organizuje si turné. Ja som taký pravý opak tohoto. Dobre, dnes večer stále nemám úplne 100% stratégiu. By som vám chcel prečítať niečo z mojich dvoch ostatných románov. V znamení hovna z roku 2008, Kruhy v obilí, podtitul Krátke dejiny dead metalu z roku 2010, plus niečo možno, ak ostane čas kratšie. Dobre. Najprv by som vo všeobecnosti charakterizoval svoju tvorbu. Píšem romány, ale keď sa vždycky, ako treba dnes, na ne pozriem s odstupom, keď je nejaká akcia, potrebujem si niečo nájsť, pozrieť, tak mi stále z toho všetkého vyčnieva poviedkovosť. Čiže moje romány sú viac menej takými mozaikami, skladačkami drobných príbehov, zloženými dokopy, dosť prepletenými, niekedy uravenými, komplikovanými. Čiže v tomto smere ani nie je až taký veľký problém vybrať si pasáže, trebárs, kapitoly, načítanie, pretože niektoré naozaj pôsobia dosť celistým dojmom, sú vypointované. Ale samozrejme, to posúdite vy a potom sa teším najmä na tú diskusiu, lebo preto obzvlášť rád chodím na literárne akcie, pretože čítať predpokladám viete, takže to mi prípada už aj také, no. Dobre, neviem, možno by som začal Kruhmi v obili. Neviem, či tuto v Čechách vôbec ste počuli o takejto knihe. Dobre, tuto na Morave, či ste počuli o tejto knihe. Preložená do češtiny, moravčina neexistuje, pravda, existuje. Nebola tak, že... Vzniká dialog, to je dobré. Dobre, tak možno by som začal prvými dvomi, tromi kapitolami, aby ste mali predstavu trebárs o štýle, o tom, akým spôsobom sa môže trebárs vyvíjať dej tej knižky a čo by vás mohla tak trochu navnadiť aj k tomu, aby ste sa poobzerali po knižke, trebárs si ju aj kúpili. Dobre, Kruhy v obili, krátke dejiny dead metalu. Až tesne pred vchodom do obchodu som si uvedomil, že to bol on. Vyhol som sa mu spolu s ostatnými, ani som sa nepokúšal pochopiť, čo sa stalo. S zatvorenými očami som kráčal ďalej, snažiac sa zabudnúť na jeho zakrvavené ruky a bezduchý pohľad. Napriek zdeseniu, ktoré ma na okamih ovládlo, mi ani nenapadlo, že by sa ma niečo z toho výjavu mohlo týkať. Tušil som, čo sa deje za mnou. Širokou brázdou, ktorú svojim pomalým pohybom vyoral medzi návštevníkmi nákupného centra, prešiel k hlavnému vchodu a vykročil do dažďa. Dvere sa za ním ticho zavreli. Na ich hrubé sklosá ani roj múch v jedinom závane vetra zniesli tisíce kvapiek. Rozplasli sa na ňom a so zlámanými nohami stekali dole, rozmazávajúc mužovú zhrbenú postavu na nepoznanie. Zastavil som kroky a nabral dých. Ozvali sa prvé výkriky, zopár žien začalo jačať. Neotočil som sa, iba som otvoril oči. Pred obchodom nebol okrem mňa nikto. Všetci sa začali hrnúť smerom von. Preč od miesta znesveteného zlom. Áno, až tedy mi došlo, že to bol on.
Zalial ma studený pot, pretože som si v zápätí dal všetko dohromady. Behol som dnu opäť bez dychu. Ani tam samozrejme nikto nebol. Na zemi sa povalovalo žonglérske náčinie. Loptičky, kruhy, kúžele, diabolo. Vedľa pokladnice ležala prevrhnutá stolička, na policiach sedeli detské hračky. Jediné, čo stálo, bol veľký plyšový hroch pod oknom. Teda okrem mňa. Dvere dozadu boli doširoka otvorené, s tmy sa ozývala hudba. Vianočná koleda. Znela tak pokojne, až som mal na okamih dojem, že je všetko tak, ako má byť. Chodba za dverami nebola dlhá, ale tma zlý pocit urobili bezodnou. V tej chvíli na mňa pôsobila ako jama hrobu naplnená oceánom. Ako nekonečne hlboká špina za nechtami. Ako odzipsovaná čierna diera. Dalo sa ňou prejsť, ale nedalo sa v nej neutopiť. Vedel som dobre, čo sa za ňou skrýva. Sklad. Ešte hlbšia tma. Chodíval som tam Luize pomáhať rozbalovať a triediť tovar. Okrem škatul rôznych veľkostí tam toho nebolo veľa. Tri skrine, smetiak, rádio, malé umývadlo. Na stene nad ním viselo zrkadlo. Nad ním reprodukcia nejakej krajinky. Zákaz fajčiť. Inak nič. Svetlo. Asi som ho ani nemal zažínať. V prvom momente ma aj tak iba oslepilo. Na prstoch som rýchlosťou nervového vnemu pocítil vlhkosť. Stiahol som ruku z vypínača a mimovoľne zaostril zrak. Stiahlo mi žalúdok, mozog mi s hlasným tepaním zavalila červená. Podlaha a steny boli pokryté nesúvislými líniami frkancov, bizarných stôp a otlačkov prstov. Nebolo v tom nič, čo by mohlo dávať zmysel. A to bola zatiaľ len chodba, na jej konci bola ďalšia odzipsovaná diera. Tá teraz vďaka svetlu z chodby až taká tmavá nebola. Jej okraje vyzerali ako rozďavené rodidlá. Dvere boli vysadené s pántou, na zárubniach sa ani obrovské šváby krvavili otlačené dlane. Nemohol som si pomôcť, naploma. Všetko predo mnou sa začalo krútiť. Strop splynul s podlahou, steny sa nahli jedna k druhej. Zapral som sa do nich rukami a hladel pred seba. Zo šera miestnosti trčali bosé nohy. Nemal som inú možnosť, len sa pohnúť dopredu. Prekročil som prah a so zavretými očami som nahmatal vypínač. Kapitola 2. Moje najstaršie spomienky sú deravé ako zuby prašivého psa. Veľká väčšina toho, čo som prežil v rannom detstve, bez stopy zmizla. Ak to aj niečo bolo, niekam sa to vyparilo. Rozpustilo sa to, rozplynulo. Utopilo sa to ako mača v žumpe, presne tak. Popri tom, čo určite nebolo dôležité, sa v záhyboch času vďaka sebaobrannému mechanizmu ľudského mozgu stratilo aj to, čo možno za niečo stálo. Je pre mňa záhadou, prečo sa práve na to krásne júnové popoludnie pamätám tak konkrétne. Často na to spomínam a neprestáva ma fascinovať, v akom kontraste je to s prázdnotou toho, na čo som zabudol. Napríklad vôbec netuším, čo sa stalo toho dňa ráno. Stalo sa vôbec niečo? Prisahám, neviem. Niekedy mám pocit, že som sa narodil až tedy. Až tedy som precitol, v tom momente. Buch! Niečo veľké dopadlo na trávu tesne vedľa miesta, kde som sa hral s autíčkami. V zápäti sa na mňa zniesla obrovská biela plachta. Prevalila ma na chrbát. Nemohol som tušiť, čo sa deje. Viem len, že som sa vôbec nezlakol. Vyplietol som sa z povrazu a prešiel k tomu predmetu. Ležal na bruchu a doširoka rozhodenými končatinami. Bol ticho. Nehýbal sa volačo, spod neho vytekalo. Chvíľu som naň hladel, potom som sa pozrel hore. Nad korunami stromov sa naháňali vrabce a lastovičky. Vysoko na oblohe prelietal krdel husy. Zatienil som si oči a pozoroval, ako sa v zlatej svetožiare, ktorú im okolo krídel vytváralo jagavé svetlo slnka, ladne nesú priestorom. Narátal som ich 17, hoci som ešte nechodil do školy. Až potom som si všimol dvojplošník, čo sa ponad domy približoval k nášmu dvoru. Zapchal som si uši a sledoval jeho nemotorný pohyb. Dvere na boku za pravým krídlom boli otvorené, kto si v nich stál. Pôsobil majestátne, takmer filmovo. Keď bol nado mnou, na volačo ukázal. Mal som pocit, že som ho pochopil. Zvihol som ruku a zamával na pozdrav. Keď sa dvojplošník stratil z dohľadu, vošiel som do kuchyne. Na dvore je nejaký ujo. Povedal som mame. Pozerala sa na mňa. Aký ujo? Iba som pokrčil pred plecami. Mama si otravene zvliekla zásteru a utrela si ruky. Všimla si, ako hádžem očkom po koláčoch, čo krátko predtým vytiahla z piecky. Usmiela sa, jeden mi dala. Jedz pomaly, ešte je horúci. Vyšla von, ja s koláčom za ňou. Aha, zase je tu, zvolal som prekvapenie a ukázal smerom hore. Dvojplošník práve dokončoval druhý prelet. Zdalo sa mi, že je nižšie ako predtým. Chlap vo dverách na mňa už nepôsobil tak veľkolepo. Lietadlo z vrčaní zmizlo v diaľke a ja som si až teraz všimol, že sa k nám zo všetkých strán valia susedia. Tlačili sa bránkou, skákali cez plot.
Keby som bol vojak, musel by som ich postrieľať. Ako malý chlapec som sa ich na jazdu mohol iba nečinne prizerať. Bože môj, vypadlo z mami. Zakryla si ústa rukou. Druhou si ma privinula k sebe a obrátila sa chrbtom k výjavu. Ja som vedel, že sa stalo niečo, čo sa asi stať nemalo, až taký sprostý som nebol. Akurát som to nedokázal vyhodnotiť a pomenovať. Nikto odo mňa nemohol chcieť, aby som toho parašutistu hneď po dopade začal resuscitovať. Aj tak by to nepomohlo, rovnako ako to, čo teraz robili ostatní. Z ich pohybov bolo možné vyčítať len jediné – bezmocnosť. Nevedeli, čo si počať, tak začali vydávať rozkazy. Zavolajte záchranku, prineste lekárničku, nosidlá. Márnosť, všetko je márnosť. Neznámemu dávno došli baterky. Nikto ho nepoznal, ale príslušnosť k rovnakému druhu stavala do pozície ich blížneho. Hoci bol mŕtvý, nemohli ho nechať len tak. Zakryli jeho telo padákom. Až potom sa rozdelili do skupín a začali analyzovať, ako sa to celé mohlo stať. Najpravdepodobnejšie bolo, že sa mu ten padák neotvoril. Ak sa ho aj pokúsil počas zoskoku rozložiť, nestihol to. Možno bol zle zbalený, alebo sa mu vyšmykol z rúk. A mohol sa mu aj otvoriť a neskôr zapliesť, plus ďalšie možnosti. Nikomu ani nenapadlo, že by sa ten parašutista zabil záberne. Aj tak na tom už nezáležalo. Minimálne jemu nie. Na to, čo sa dialo potom, sa až tak dobre nepamätám. Ale mohlo to prebiehať nasledovne. Mama ma odviedla do domu a podala mi ďalší koláč. Odškodné, plnené tvarohom. Zatelefonovala otcovi, sadla si za stôl. Čakala na políciu. Po treťom koláči som odišiel do izby. Nemal som sa s čím hrať. Autička ostali vonku a ja som sa bál pre ne ísť medzi toľkých ľudí. Nikdy viac som ich už nevidel. Domnívam sa, že ich policajti zabali ako dôkazový materiál. Nepochybne im pomohli usvedčiť neboštika z toho, že je mŕtvy. Možno mi to nebudete veriť, ale s jeho synom som neskôr chodil do školy. A nie len to. Vlastne sa z nás stali bratia. Necelých 20 rokov po smrti svojho otca sa priamo pred mojimi očami zabil na motorke. Kapitola 3. Nebudete mi toho veriť viac. Zrejme ani to, že môj ďalší kamarát zo školských čias nemá tvár. Nemením vás o tom presviečať ostatne. Nie vám to povie sám. Je to pravda, nemám tvár. To nie je metafora, to je fakt. Na prednej časti lebky, tam, kde vy máte nos, líca, ústa, ja nemám nič. Teda niečo tam mám, len na tom nie je koža. Počujete dobre. Na veľkej časti tváre mi chýba pokožka. No, kúsky tam sú, ale v tom množstve jazdiev a obnaženého svalového tkaniva sa úplne strácajú. Dalo by sa povedať, že hrajú podradnú úlohu. Na prvý pohľad to vyzerá, ako by mi ten ksich niekto rozstavil a pomiešal. Jeho najnápadnejšou črtou je chýbajúci nos. Áno, s ciferníkami vytrča len zlomok chrupavky, pod ňou je oslízená diera. To by ste sa mi dostali až do žalúdka. Ďalšími dvomi dierami by ste sa mi zas dostali do hlavy, to by ste mi však najprv museli vypichnúť oči. Tie sú asi jediné, čo je na mojej tvári plne funkčné, takže by som vám to veľmi neodporúčal. Pýtate sa, či tak vyzerám od narodenia? Nie. Naopak, býval som veľký fešák. Do 4. ročníka na práve by som mohol ukázať prstom na hociakú bábiku a skočila by mi rovno do postele. To môžem potvrdiť. Kým Martin nenarazil hore na toho podareného medveďa, bol fešák. Ale s tým, že to nie je metafora, ale čistý fakt, by drvila väčšina ľudí, s ktorými posledných rokov prišiel do styku, súhlasila iba čiastočne. Podľa nich nemá tvár nielen naozaj, ale aj obrazne. Je totiž advokát. Nie hociaký advokát. Je to neuveriteľne úspešný advokát. Ak odmyslíme pár mimosúdnych dohier, ani z jednej kauzy doteraz nevyšiel ako porazený. Vysekal z malinčia už toľko hajzlov, až sa stal jedným z nich. Tak hovoria tí, čo ho poznajú, a to isté ako papagáje tvrdí aj tí, čo ho na vlastné oči nikdy nevideli. On sám to veľmi neprežíva. Zaplatili mu, o nič viac mu nešlo. Nerobí si ilúzie o právnom systéme. Pozná všetky jeho slabiny a každú novú si vždy poctivo naštuduje. Ťažké prípady si nevyberá, oni si vyberajú jeho. Áno, pre nevinných je príliš drahý. Na druhej strane je toho názoru, že nevinný nie je nikto. No a nad tým, do akej miery mu k vyhratým súdnym sporom okrem vynikajúceho postrehu, zmyslu pre detail a nepochybných rečníckych schopností dopomohol jeho zjav sa vôbec nezamýšľa. Berie si od sveta iba to, čo mu podľa jeho názoru dlhuje. Viem to len z počutia. Medveď mu kožu stiahol jediným úderom. To, čo mu tvári zostalo vysieť, ohryzol a rozžul. Od druhého chodu ho okrem sladkej pachuti odradil Martinov neutíchajúci rev. Nedalo sa to počúvať. Chopáč vyplul žúvačku a stratil sa v húšti.
Čo sa dialo ďalej, to by vám nevedel povedať ani napadnutý osobne. Šok mu vyradil z činnosti pamäť. Až po 3 dňoch a 2 operáciách sa dozvedel, že si zvyšky tváre priniesol do nemocnice sám. Boli nepoužiteľné. Najhoršie postihnuté časti narýchlo zalátali kožou z jeho zadku, na nos bola potrebná plastika. Samozrejme s použitím rovnakého materiálu. Vtedy Martin vyriekol tie pamätné slova. Vážený, ja si ksichtu riť urobiť nenechám. Na ich utešovanie, že mal vlastne obrovské šťastie, keďže oči zostali nepoškodené, im povedal len to, že zrak pri tom všetkom šťastí s najväčšou pravdepodobnosťou nestratil iba preto, aby sa na seba do konca života musel pozerať. Na strednej škole jeho vedomosti prosperoval nie jeden spolužiak. Z jeho zjavu sa roztápali nielen študentky, ale aj veľká časť prefeminizovaného profesorského zboru. Dlhé havranie vlasy, dokonale symetrická tvár, neuveriteľne čistá pleť. Vyzeral ako vyretušovaný, bol vysoký a dobre stavaný. Takmer som sa do ňoho sám zamiloval. Vôbec sa nemusel učiť, mal vynikajúcu pamäť. Bol tichý, ale veľmi sebavedomý. Už tedy poznal svoju cenu, aj keď nikdy nikomu nedal pocítiť, že by bol niečo viac. Mal kapelu, s ktorou hrával death metal. A teraz sa podržte. Vďaka spôsobu, akým spieval, si prezývku Medveď vyslúžil dávno predtým, ako ho skutočný medveď pripravil o jeho bezchybnú výzaž. Nemyslím si, že v tom videl niečo osudové. Naďalej zrejme neveril v nič, akurát už vedel, že to nič je zlomyselné. Naše cesty sa rozišli, keď odišiel na vysokú. S kapelou hrávať neprestal, obmedzil len skúšanie. Napriek veľkému úspechu albumu, ktorý bol nakoniec ich posledný, to s nimi pomaly išlo z kopca. Ale to ešte vtedy nikto z nich netušil. Ja som tej hudbe veľmi nerozumel, ani cirkusu okolo nej. Sledoval som ho iba preto, lebo sa ma okrajovo týkal. S medveďom, tajne ho tak ďalej budeme volať, som sa v konečnej fáze stretával len náhodne. Vedel som, že sa mu darí prinajmenšom finančne. Po tej nehode som ho nevidel dlho, vlastne som na ňo narazil až potom, ako skončil školu. Nebol som prekvapený ani tak tým, že sa unúval doštudovať, ako tým, že sa svoju zmrzačenú tvár vôbec nesnažil maskovať. Zo suverénneho pohľadu, akým sa na vás pozeral, ste mali až pocit, že je na ňu hrdý. Hovorím, neviem. Neviem, čo sa za tým skrývalo, ani som to neskúmal. Z medveďa bol doktor práv a keby som sa s ním riadením osudu po Luizinej smrti nedostal do krážov, možno by som na ňo úplne zabudol. Dobre, to sú prvé 3 kapitoly kruhov v obili. Takže vidíte, je to doskákané a my teraz skočíme ďalej za medveďom. Z medveďa sa stane vlastne ako keby partner rozprávača v jednom monštróznom súdnom procese, ktorý sa týka zavraždenia jednej z operovaných siamských dvojčiek, do ktorej je rozprávať zamilovaný. No. Už teraz je toho veľa, nie? Pýtajú sa ma často, že odkiaľ berem chuť znesvecovať sväté veci. Nemám pocit, že by som niečo znesvecoval. No. Skôr si z toho možno robím srandu. Opäť sme sedeli v tom podniku, to je kapitola 149. Opäť sme sedeli v tom podniku, kde sú na stenách reprodukcie slávnych obrazov a všetko je potiahnuté zlatou, od fasády až po rúčky s plachovačou, kde v kútoch stoja sochy a sošky, veľké kvetináče s palmami, kde priečky vyplňajú akvária, všade horia sviečky a hrá tichá hudba, kde sú za okrúhlymi stolmi čalúnené kreslá, akých by sa vám v múzeu nedovolili ani dotknúť, kde sa aj tringelty platia kreditnými kartami, kde sa nepije, ale degustuje, kde sa nie, ale vychutnáva. A to nie len žalúdkom, ale i očami, kde sa so zárukou absolútnej diskrétnosti stretávajú navzájem nezosobášené páry, kde sa dojednávajú veľké obchody a pod rúškom tajomstva kujú tajné plány, kde sa rozhoduje o osudoch ľudí, z ktorých väčšina ani netuší, že nejaký osud má. Spýtal som sa čašníka. Keby som chcel, usmažili by ste mi aj tam tú piraňu. Obzrel sa smerom, ktorým som ukazoval. Ryba bola obrovská s rozivým predkusom a krivými zubami, ostrými ako ihly. Akurát plávala k nám. Dal by som si ju s lokšami. Strojene sa zasmiel. Myslím to vážne. Ticho. Opakujem.
Chcem tú rybu, nič iné. Nevšímajte si, ozval sa medveď po chvíli. Pán len žartuje. Čašníkovi viditeľne odlahlo. Ak niečo nesmel, tak povedať hosťovi nie. Podľa toho, ako sa mu za tých pár sekúnd zarosilo čelo, bolo zrejme, že už rozmýšľal, či bude lepšie vyloviť tú potvoru z akvária čereňom, alebo ju harpunovať. Keby na ňu išiel holými rukami, určite by ho dohryzla ako pes. To si pri svojom zamestnaní nemohol dovoliť. S krvavými prstami by ho obsluhovať hosti nenechali, možno by ho aj vykopli. Kto by potom za neho platil hypotéku? Odišiel. Prečo stále chodíš sem? Spýtal som sa medveďa. Poznajú ma, tu odpovedal. Nezazerajú po mne ako inde. Mám tu vlastný stôl, otvorený účet, aj keď ja si radšej vždy zaplatím. Čašník priniesol kávu a čaj. Je rýchly, povedal som, keď odišiel. Bojí sa. Teba? Šéfa. Všetci sa ho boja, ale platí im tak, že od neho nedokážu odísť. Za peniaze sú dnes ochotní trpieť všetci. Peniaze sú boh. Nemalo by zmysel vyvracať mu to, ani keby to myslel vážne. Myslíš niekedy na chalanov? Spýtal som sa, keď sme si všetku vyluhovali a osladili a pomiešali. Veľmi často a často aj proti svojej vôli. Znova som sa stretol s Filipom. Mne sa vyhýba. A čo Dexo? Stále hráva, už to vôbec nesledujem, ale vraj má dobrú kapelu, lepšiu, ako sme boli my. Pochybujem, že dosiahnu to, čo vy. To už odtiaľ to asi nedosiahne nikto. Keď sme končili, bolo toho strašne veľa. Každý deň vznikla nejaká nová kapela. Všetci hrali ako malí bohovia, všetci vedeli, ako to robiť. Neviem, nezaujímam sa o to. Dexo je fanatik. Nech hrá, keď ho to baví. Prečo to nešlo s logom? Nebolo to ono. Nevedel hrať? Hral lepšie ako Emil, imidž ako svinia, dokonca bol aj originály. Hral otočený k ľuďom chrbtom, aby to jeho tetovanie bolo stále na oči, aby mohol ukazovať zadok. No a mal tam na malom stojane aj taký kondenzátorový mikrofón, do ktorého prdela, grgala, neviem čo ešte. Tak čo potom? Neviem, nikto nie, jednoducho ho neprijali, s hudbou to nemalo nič spoločné. Keď to dopovedal, napadlo mi niečo strašné. V prvom momente neprichádzalo do úvahy, aby som sa na to spýtal. Tlačilo sa mi to však na jazyk tak neodbytne, že som nakoniec ani nemal inú možnosť len to vyplúť. Počuj, otvoril som ústa. A nechceli ste to skúsiť potom, ako ma dodrbal ten medveď? Dokončil za mňa, v očiach pobavený výraz, hlava súhlasnom pohybe z hora nadol a späť ako pies nejakého dobrotivého perpetuum mobile. Jasná vec, že sme to skúsili. Predstav si, ani raz mi neprišlo na úm, že by som sa mal zabiť, ale chcel som sa pomstiť všetkým, celému svetu. Bol som nasratý, myslel som si, že mi nepomôže nič, že nebudem môcť robiť právo, ani keď dokončím školu. A ten nový výzor by bola škoda nevyužiť, veď sme o takom niečom vždy snívali, ako že by nebolo zle vyzerať ako zvery, mať za speváka cvičené prasa a tak podobne. Preto som všetkých obvolal, či by do toho nešli. Súhlasili, aj keď s odstupom času si myslím, že len zo súcitu. Oprašili sme starý program, zahrali asi 3 akcie, potom sme to zabalili. Prečo? Spýtal som sa logicky z hubou do korán. Možno mi nebudeš veriť, ale tí hrdinovia pod podium sa ma báli. Nereagovali, ani sa nepohli. Velebili smrť, ale keď ju zbadali pred sebou, pustili do gati. Ak aj boli opití, pri pohľade na mňa šikovne vytriezveli. Z akcie, na ktorú sa prišli uvoľniť, odchádzali domov totálne zdesení. Dobre, z tejto knižky hádam ešte jednu kapitolu, tú nasledujúcu kapitolu číslo 150. Tiež sa to týka trochu medveďa. A potom prejdem už na niečo iné, ak dovolíte. V ďalšej časti rozhovoru nám medveď približí situáciu v nemocnici po jeho úraze. Strava nestala ani za fajku močky. Rajčinové polievky, kôprové omáčky, buchty, tekvicové prívarky, šunka, fleky, dietná saláma v masnom cestičku, druhotriedne kompoty, po vitamínoch ani stopy, ani pochuti, čisté utrpenie, šéfkuchár, sadista, sestričky bez kúska citu, len ti to strčia pod nos, odnesú preč takmer nedotknuté a potom za tebou príde doktor, že ti urobí plastiku a ty sa ho spýtaš, akože, ako a z čoho, a on ti povie, že z kože narití a ty, že čože, a on to zopakuje, že z tvojej vlastnej kože a začne to vysvetľovať a hovoriť o alternatívach, že sa dá použiť aj koža zo svine, že
ľudské veľmi podobná, no ty už máš dosť, tak ich pošleš do piťa, akože si ksichtu riť urobiť nenecháš a že svinia si aj bez svinskej kože takmer taká ako oni, takže pekne ďakujem, že nech ťa pustia domov, lebo to ich nemocnitne žrádlo už nemôže ani cítiť, všetky tie rajčinové polievky, kvoprové omáčky, buchty, tekvicové prívarky, šunka, fleky, dietnú salámu v cestičku, slivkový kompot. Po vitamínoch ani stopy, ani pochuť, čisté utrpenie, šéf, kuchár, sadista, sestričky bez kúska citu, doktori, svine. Monolog za všetky drobné, nie? V skutočnosti Medveď rozprával len o tom výroku, ktorý novinári vytiahli už pri jeho prvom veľkom prípade na voľnej nohy a zároveň aj prvej medializovanej kauze, keď sa mu podarilo známu tvár podsvetia, oficiálne majiteľa siete luxusných reštaurácií, vysekať z vraždy manželky a ďalších dvoch závažných trestných činov. Vážený, asi z ksichtu riť urobiť nenechám, citovali ho vtedy a pri každom ďalšom významnejšom prípade, v ktorom figuroval. Citovali stále, aj teraz, ako by to bolo niečo, čo najlepšie vystihovalo jeho podstatu. Vytrhnuté z kontextu bolesti a zúfalstva, v ktorom to doktorom povedal, to vyznievalo naozaj bizarne. Mnohí z novinárov si navyše nedokázali odpustiť poznámku, že si už skutočne z ksichtu nič nechať robiť nemusí, že by mu nepomohla nielen plastika, ale ani transplantácia celej tváre, najmenej po tom, čo zachránil pred basou toľkých hajzlov, že by sa po takom frapantnom znásilnení spravodlivosti už aj tak nemohol pozrieť do zrkadla. Nenávisť neznámych ľudí je desivá, fúnel Medveď do kávy. Nedá sa pochopiť, dá sa s ňou však naučiť žiť. Je ako reuma, jediný liek na ňu je zaťať zuby a vydržať. Hovoril múdro a najmä dlho. To mi vyhovalo, aspoň som nemusel hovoriť ja. Srkal som čajík, jeden potom druhý, a počúval som o detskom domove, o vychovateľke, ktorá sa rada, ale strašne biedne fintila, akože trocha parfumu, zvyšok smrad, rúž mimo pier, rozmazané očné tiene, takže sa jej nikdy nepodarilo zviezdaniť tie najväčšie a najstaršie hoveda na internáte. Zdala to až potom, ako spadla zo schodov a vymlátila si predné zuby. Šepkalo sa, že ju kto si zhodil, Medveď si však tedy myslel, že za tým bolo niečo iné. Tá žena mala totiž mániu vyfarbovať ľuďom na obrázkoch zuby, takže vyzerali ako štrbaví a rovne sa na tom zabávala aj na fúzoch, čo im namalovala, aj na okuliaroch a príčeskoch, ofinách, monokloch a čertovských rožkoch, ale najmä na tých štrbavých chrúpoch. V celom domove nebolo časopisu, ktorý by nebol počmáraný. A najhoršie bolo, že ju decká napodobňovali, takže nedostali ušetrenia ani obrázkové knižky, nič, ani noviny či fotografie na nástenkách. A tej žene sa to stalo práve preto. Privolala to na seba. Toľko druhým vyfarbovala zuby, až o nej sama prišla. Pýtam sa Medveďa, naozaj si to myslel? Áno, ako dieťa som bol dosť poverčivý. A myslíš si to stále? Nie, usmej sa. Myslím si, že v súvislosti si ľudia dodatočne vytvárajú sami. No tak vidíte, ja si myslím, že to, čo si kto myslí, nie je vôbec dôležité. S tým, ako to naozaj je, to totiž nemusí mať absolútne nič spoločné. Dobre. Toto boli kruhy obily a tá posledná pasáž, ktorú som prečítal, že s tým, čo si kto myslí, pravda vôbec nemusí súvisieť, by mohlo byť aj také moto toho románu, pretože ten román je napriek tomu všetkému, čo ste tu počuli a budete sa tomu možno veľmi čudovať, o pravde. O hľadaní pravdy a možno, že o nemožnosti nájsť pravde, pravdu. Otázka je, o čom je román v znamení hovna. Pravda. Pôvodný názov knižky je Žena znechali žiť a v slovenskom spisovateli mi ten román nakoniec odmietli vydať čiastočne aj z dôvodu, že čo je to za blbý názov, Žena znechali žiť. Ten hlavný dôvod bol to, že mi ho chceli tzv. Apretovať. Viete, čo je to apretovať text? Apretovať text je podľa ich predstav vyhodiť z neho takýchto strán. Ne? To je ako keby ste povedali Picassovi, nech tam nemaluje tú kobylu, že tá je tam navyše, nech tam namaluje nejaké dieťatko. A čo to je za tvar? Stratégia bola zmeniť názov. Znamení hovna... A stratégia to bola podľa predajnosti tejto knihy asi dobrá, pretože v znamení hovna sa predalo asi trikrát viac ako kruhy v obili. Dobre. No, stretol som sa aj s takými vecami, že moji kamaráti, ktorí so mnou kedysi hrávali v drsných kapelách, a predstavte si, velebili Hitlera, takýchto ja som mal kamarátov.
tak si odmietli kúpiť knihu, že čo je to za vulgárny názov, oni si to nedokážu v knihkupectve ani vypýtať. A potom si nemáte z ľudí robiť srandu. Dobre, v znamení hovna je životným príbehom človeka miliardy. Viete, že slovenská literatúra je... Baví vás toto, čo vám, ja hovorím, tieto omáčky, alebo skôr chcete počúvať čítanie? Slovenská literatúra je hlavne tá próza, romány, poviedky, novely o tom osudom prigňavenom malom človeku, žijúcom na tom vidieku, na tej dedine, pracujúcom a nesúcom tú ťarchu sveta na svojich ramenách. Takým prototypom tohto hrdinu je Jozef Mak od Jozefa Cigera Hronského. To je ten človek milión, ktorý je silnejší ako všetky materiály, počnúť skálou, končiať železom, pretože najviac on vládze na tých svojich pleciach uniesť. A ja som chcel tento koncept takto trochu posunúť do tej modernej doby, možno postmodernej doby, aby chcel som vytvoriť obraz človeka miliardy. Román je predkaný citátmi z Jozefa Maka. Za tie roky, čo je kniha na svete, si to ešte nevšimol ani jeden kritik. Ja im to nebudem pripomínať, ale dobre, tak. Dobre, čiže je to román, životný príbeh nulu človeka miliardy. Je rozprávaný čiastočne ich formou, teda v prvej osobe, čiastočne v tretej osobe, v ktorom je v centre diania práve nula. Ale je znamenihovné aj príbehom človeka menom Hombre, ktorý sa nenarodil. Respektíve je to príbeh nulu, keby sa nenarodil. Je to, z môjho pohľadu, je to pro-life kniha. Nie je to taká pro-life kniha, nepotrácajte malé deti, je to zlé. Je to tak, jak to cíti. Je to silná pro-life kniha, napriek tomu, že ten Hombre, už to je, ako keby som znevažoval niečo, alebo tak. Ale ja cítim, že toto je pro-life kniha a toto je taká vlajka moja, mojich názorov, čo sa týka tohto. Čo ja mám, čo aký názor mať? Dobre. Reakcie na túto knihu ma vydesili, pretože veľa ľudí ju chápalo ako nihilistickú. Odtedy som slovenský nihilista. S príchuťou brinzových halušiek. A ja som bol trošku zaskočený tým, že vyvolal také, že až depresie u čitateľov vyvoláva. Tak potom som tie kruhy obily trošku štilizoval inak. Ten rozprávač už až taký nihilistický možno nie je. Ale mne sa to asi vždycky do tej skepsy trošku tam bude otáčať. Tak vám prečítam pár úryvkov z znamení hovna a sami posúdite, či to na vás pôsobí depresívne, alebo či dá sa to brať aj s nadhľadom, poťažmo s humorom. Dobre, kapitola 47. K tomu, aby človek nebol hovno, mu nepomôžu ani peniaze, ani zdravie. Šťastie neexistuje vôbec, o tom bol presvedčený. Chvíľky nejakej spokojnosti či pohody nie sú v porovnaní s tým zvyškom úplne ničím. Dokiaľ sú pred nami všetky bolesti, šialenstvá a smutky, všetka tá smrť, dokiaľ sme pred sebou my sami, nemôžeme o šťastí ani len snívať. Pretože my sami sme horší ako smrť. Nadýchneme sa. V horách sa cítil dobre, tam bol lepším človekom, tam sa dokázal zbaviť sveta. Známa ho sa driapal na jeho konce, kde sa všetko rozplýva v oblakoch a kde si treba všetko ostatné domyslieť. Svet pod ním odrazu strácal zmysel. Zabudal naň, oslobodoval sa od neho. Nepotreboval byť súčasťou niečoho, čo sa mu v podstate brídilo. Život, neustále zomieranie. Nezastaviteľne zabíjanie a žranie. Bezcitný kolobek, kde smrť vlastne neznamená vôbec nič. Je to len zvuk praskajúcich kostí, framforce vytrhnutého mesa, mlaskanie, vyhasnuté vyplašené oči, vresko dajačanie, bezradné pobehovanie a nárek matiek. Hnus. Je nemožné niečo také chápať, nie to ešte zmieriť sa s tým. Život v tejto podobe je absolútne zlo. Nič horšie už nie je. A my,
Čo sme bez nekonečna? Len kusy hovien, sme mŕtvi všetci a nepomôže nám ani hrať sa na vojakov, ani mať sa dobre. Nepomôže nám nič. Musíme si to tu pekne krásne odstrať. Ja som dôkaz Boha, povedal mu po asi 10 kilometroch jazdy spolusediaci. Autobus bol príjemne vykúrený, takmer prázdny. Vodič ho riadil s beznehodovou istotou. Profesionál, počúval pritom rádio. Sused toho mal na srdci privalil na to, aby mlčal. Všetko je dôkaz Boha, pokračoval. Hviezdy aj more, farby, vône, všetko zlé i dobré. Aj vojna je dôkaz Boha. Aj ty, aj ja. Svet nám toho neponúka veľa, ale ako dôkaz to stačí. Boh nie je mŕtvý, ešte stále s ním treba rátať. Je to jediná šanca, že život má zmysel, rapotal ako gulomet. Autobus práve predbiehal konvoj kamionov. Vo väčšných loviskách na nás čakajú same lepšie veci, zasmial sa akože uvoľnenie. Tam ja nejdem, dostal tichú odpoveď. Pomaly prešli do pravého jazdného pruhu. Všetci tam ideme, musíme. Ja nie. Ak niekde idem, tak do väčšnej riti. Sused si odkašľal a zabehlo mu. Tento zjebaný život mi vôbec nestojí za to, aby som sa o ňom bavil. Maximálne som ochotný rozprávať sa s vami o futbale, alebo ak chcete o počasí. Všetko ostatne u mňa stratilo cenu. Sused nadobro sklapol, takmer prestal dýchať. Odchádzam zomrieť. Keď hovorím zomrieť, tak myslím zomrieť. Žiť je zločin. Nechajte ma na pokoj, ja už nechcem nič hovoriť, ani počuť. Na 13. kilometri si sused odsadol. Vonku sa zotmelo. Svete ľubúdalo, ako sa autobus driapal do kopcov. Cesta bola hrbolatá, kde tu zaviata snehom. Mrzlo. Les navôkol vyzeral hrozivo a bezodne. Zatiaľ nejaké vlky ani medvede. Na predposlednej zastávke všetci vystúpili. V autobuse ostal sám. Rádio nehralo, vodič chcel akiste počuť, ako sa správa motor. Namáhavo skúčal. Ťahal do hôr veľkú plechovú škatulu a v nej dva zadky. Ten motor nemal na výber. Do konečnej zostávali slabé 3 kilometre. V kapitole 65 sa dostajeme do bordelu. Nikdy som v bordeli nebol. Možno, že tomu nebudete potom to veriť, ale naozaj som nikdy v bordeli nebol. Luke bol ožran. Na rozdiel od iných si však obyčajne aj v najhorších stavoch uvedomoval, čo sa deje. Nikdy nikoho neotravoval, keď mal krízu, diskrétne zmizol. Často robieval veci, ktoré nik nečakal. A i to bol jeden zo spôsobov, ako si nakláňal ľudí. Toto je práve veta z Jozefa Maka. Bol zábavný, aj keď bol opitý. To dokáže málo kto. Stále bol usmiatý, nevyhukoval a nevyjadroval sa k politike. To tiež nedokáže hocikto. Luke bol frajer, svetielko v temnotách. Ale poznal som aj horších. Väčšinu z nich som ešte zažíva vyčiarkov z adresára. Záplava mŕtvych mien, bolo by nechutné ich spomínať. Aj tak by to nikomu nič nehovorilo. Plázne skránky. Tiene, ktoré sa nejakým záhadným spôsobom prekryjú s vašim. Ovplyvňujú vám život, vychýlia ho, niekedy úplne vykolaja. Nevyhnete sa tomu. Ulice sú plné ľudí a sranda žiadna. Citát. Prvý dojem má dlhý život, zlý dojem ešte dlhší. Koniec citátu. To, s kým sa pretnú naše životy, môžeme do určitej miery ovplyvniť. Nikto nás nenúti vstúpiť do mafie alebo podpísať vojnu. So školami je to horšie, ale do zaplúvaných krčiem ozaj ísť nemusíme. A ani do bordelov. Dobrý večer, poďte ďalej. Vítal nás majiteľ podniku s úsmevom. Fajčil cigaru, myslel si, že má štýl. Náušnicu, nagelované vlasy a červeno-žlté flitrované sako v jeho veku pôsobili svôr tragicky ako komicky. Vyvažoval to množstvo zlata na krku a po prstoch a prstoch, takže ste nad ním nakoniec predsa len nezaplakali. Odložte si, cítite sa u nás ako doma. To práve nechceme, povedal Luke, ledva sa držia na nohách. Holohlava gorila pri dverách spozornila, no veľký šéf sa len zasmiel. Pekne sa usadte, vyfúkol nonšalantne, hneď sa vám budeme venovať. Mysleli sme si, zareagoval Luke na nohy, že sa vám bude venovať niekto iný. Šéf sa prestal smiať, pozrel sa na gorilu. Fajčiť neprestal, reč stratil, tak sme využili hodnú chvíľu a popod rúžovú výbojku v tvare srdca sme vklzli dnu. V miestnosti vládlo fialové prítmie, svietilo len to, čo bolo biele. Nohavice DJ-a, košela a ponožky zákazníka zostupujúceho zo schodov napravo, čipkovaná podprsenka barmanky. A bikiny jednej z dvoch slečien, čo k nám okamžite zamierili od matne osvetleného barového pultu. Dobrý večer, pozdravili úctivo, hlasy hlboko podsadené. Ja som Aneta, toto je Mini, zamravčala tá s bielými tangáčikmi.
Vyzerala staršia, ale bola krajšia, minimálne o tých 20 cm. Máte peknú dceru, teta, povedal Luke v snahe nasrať ju hneď na začiatku. Teta sa na ňu začudovane pozrela. Nepochopila to. Posaďte sa, dámy, povedal som priškrteným hlasom. Vyznelo to hrozne. Chvíľu ako by sa ošívali, napokon biele bikinky sklzli ku mne a mini si sadla vedľa Lukeho. Dve fľaše šampanského, kývol Luke k barovému pultu. Čipkovaná podprsenka sa dala do pohybu. Tak, obrátil sa na fešami. Sen s nimi. S čím? No predsa s príbehmi. Každá kurva má svoj príbeh, nie? Podprsenka priniesla šampanské. Kým ho uložila do nádoby s ľadom a rozostavila poháre, stihol som sa spolu s babami prebrať z úžasu. Čo si to dovoluješ, ty sedliak, zajačala Mini. Hvarí, nie ste kurvy, čudoval sa Luke držiaci ucho. Ja som si myslel, že toto je bordel a pracujú tu kurvy. Aneta sa snažila zachovať chladnú hlavu. Opakuješ to slovo pričasto. Možno by si nám ty, Luke, mohol vyrozprávať svoj príbeh, pomáhal som riešiť situáciu. Aj zákazníci majú svoje príbehy. Zo všetkého najmenej som potreboval, aby zvonku prišiel ten hololavý a vyrazil mi zuby. Môj príbeh je jednoduchý, zasmiel sa Luke. Som kurva. Pustil sa do otvárenia šampanského. Strhol zo zátky po zlátku, odkrútil drôtiky. Odistil zbraň. Chvíľu sa zdalo, že z ňou narába opatrne, v rozhodujúcej chvíli sa mu však vyšmykla a zamírala na šokovanú Mini. Bum! Nohy maličkej vyleteli do vzduchu, zvalili všetko, čo im stálo v ceste. Ruky jej ovisli, hlava odkvecla. Lahla ako pes, urobila mŕtvu. Keby jej netriasol kútik núz, vyzerala by Mini ozaj ako neboha. Luke na ňu hľadel neobyčajne tupo, šampanské mu stekalo na nohavice. Močal, nemal k tomu čo dodať. Ako prvá sa spamätala Aneta. Skloniteľa sa nad kolegyňu a preplesla ju po líčkach. Mini zalápala po dychu, viečka sa jej pohli. Chytila kontakt. Keď bola schopná vydať hlas, určite by sa spýtala, kde a čo sa stalo. Vyzerala žalostne a prudko strácala na cene. Na čele jej navierala hrča väčšia ako štopel, ktorý ju urobil. Zbledal tak, že sa zdalo, že o pár sekúnd priesvitne a zmizne. Bolo viac ako isté, že šéfovi sa to páčiť nebude. Čo sa tu deje? Zaznelo dverí jeho hlas. Prilákalo ho rinčanie skla a následný úrhaj. Tváril sa zároveň zvedavo i odhodlane a bez váhania vyrazil smerom k mám. Spoza neho sa vykláňala vyhadzovačová lesklá lebka. Kurva, hlesol som. Šanca, že by sa gorila ako Jánošik pošmykla na rozsypaných arašidoch, bola nulová. Kurva, zvolal šéf. Aneta sa kusom ľadu snažila zatlačiť hrču späť do Mininho čela. Koho konkrétne máte na mysli, ozval sa Luke nekontrolovane zmáhaný alkoholom. Nechcel som veriť vlastným ušiam. Bordel papa zrejme tiež od zlosti úplne onemel. Jeho opici aj tak nebolo čo vysvetľovať. Zdrapila Lukeho za golie a kopúc a bijúc pesťou do hlavy ho vliekla ku dverám. Nehalo sa proti tomu nič robiť. A tento tu? Obrátil sa šéf na mňa. Ten je v poriadku, povedala Aneta. Za nič nemôže. Mal som pocit, že mi zachránila život. Presunte sa vedľa, treba to tu upratať. Ja idem za Karolom, aby tam toho sedliaka nezabil. Aneta prikývla, usmiala sa na mňa. Pôjdeme? Nohavičky sa jej zarezávali do opáleného meska, cez podprsenku presvítali veľké bradavky. Prebehla si po vlasoch, ešte raz sa otočila k Mini, predklonila sa a vola, čo jej pošepla. Vedela, prečo to robí. Na pravej polovičke jej gulatúčkeho zadočka plával pekne vytetovaný delfín. S dobrým kusom to nemalo nič spoločné, no aj tak som sa od toho nemohol odtrhnúť. Do kajuty na poschodí si ma Aneta odviedla v bezvedomí. Viem iba to, že Mini ostala dole. Predstavil som až vo vani. Delfín sa znášal nad vodou a dlhou rukou mi umýval chrbát, hruď i lono. Ani som nedýchal, keď ma celého zabalil do plachty a do sucha vyšúchal. Dostal som pusu, podal labku. Posteľ bola za korálikmi sotva 3 kroky od kúpeľne. Na hrudi som mal kameň, na nohách okovy. Nedostávalo sa mi kyslíka, triasli sa mi ruky a krv mi vyháňalo z hlavy. Mal som poslednú šancu to povedať. Nemám pri sebe ani korunu. Kurva stuhla. Luke držal bank, cvaklo svetlo. Prepáč, fajka zhasla. No, možno by sme aj mohli čítanie ukončiť. Ďakujeme za čítačku. Dostal jsem tu čest, protože tak dlouho skáču s první otázkou, že dneska vás můžu provázet. Samozřejmě si neodpustím první otázku, že? A jak...
Výborně, nulta přijde. A jaký je váš příběh spisovatele? Jaroslave, první otázka. No. Zatím si promyslete. Robert je připraven. Myslíte, jako jsem začal, kedy jsem začal a tak, alebo... To, víte, Petr Lébl vždycky říkal, zeptejte se mě, na co chcete, já na co chci odpovím. No. Som spisovateľ, prečo by som mal hovoriť, že nie som spisovateľ, píšem knižky, lebo často ľudia hovorí, ja nie som spisovateľ, ja sa tak necítim, ja len zaznamenávam svoje pocity a tak ďalej. Ja som sa intenzívne s literatúrou stretol na vysokej škole, pretože som literatúru študoval a nie, že by to štúdium za niečo stálo, ale nakoplo ma tomu, aby som uvažoval o tom, že začnem písať, čo sa aj po vysokej škole stalo. Napísal som knižku, ktorá mi pripadala strašne dobrá. Lebo každému spisovateľovi jeho knižka pripadá strašne dobrá. Najmä vtedy, keď ju píše a tesne potom, ako ju dopíše. Ono s odstupom času sa to potom mení. Ale v danej chvíli je každý spisovateľ génius. Tak ja som bol génius, ale bol som ešte súdny, takže som sa nepokúšal to vydať. Vytlačil som si 3 kópie, vydal som to v takom rádoby v svojom vydavateľstve Hnojpres. A tie 3 kópie kolovali, poznám ich, a tak je to dobré, výborné, všetkým sa to ľúbilo, viete, ako to je. Pritom to bolo úplný brak. Ale na braku sa učite písať. A potom som dlho nepísal, až kým som odišiel do Anglicka a tam som pracoval v charite, opatroval som postihnutého človeka a ako to niekedy občas často býva, tak nakopnú vás do niečoho úplne drobnosti. Ja som tam počul, bola tam novinka, že nejaké anglické sestričky bezdôvodne mučili nejaké im zverené deti alebo čo. A ja som sa začal zamýšľať, okrem toho som čítal vtedy dosť filozofie Foucaulta o tej moci, o tých nástrojoch moci. A som sa zamýšľal nad nejakým príbehom, kedy by to násilie bolo neodôvoditeľné, že je a páchané na niekom, kto sa nemôže brániť. A tak vznikol teda román Svet je trest, ktorý je o človeku, ktorý sa svojho času staral o postihnutého a sám sa neskôr stal postihnutým. Napísal som túto knižku s tým, že som už dokončil potom na Slovensku, keď som sa vrátil z Anglicka, to bol niekedy v 97. A jednoducho som zaniesol cestou do Dolomitov nahory rukopis do slovenského spisovateľa, kde najprv nevedeli pochopiť, odkiaľ berem tú drzosť, že bez toho, aby som predtým publikoval v časopisoch, aby vôbec moje meno niekedy počuli, im ja si dovolujem odozrieť nejaký rukopis. A mal som šťastie, ako to už býva, na dobrého redaktora Štefana Stráža, slovenského básnika, ktorý sa zasadil o to, aby potom tá knižka vyšla. Tá knižka vyšla a dopadla veľmi smutne. Skončila bez akejkoľvek podpory, napriek tomu, že kritiky ju vyniesli do neba, ale kedy počúval kritiku nejakú umeleckú a odbornú. Tak skončila vo výpredaj za 10 korún v ich vlastnom vydavateľstve. Úplne ju rozpredali a neviem prečo. Či potrebovali do pol roka, aby predali náklad za plnú cenu a keď sa to nestalo, tak to spláchli. No a mňa to na 10 rokov úplne znechutilo. Ja som 10 rokov potom nepísal, až keď som znovu išiel do zahraničia, do Írska, tam som z takého rozrobeného románu napísal práve Dokončil znamení hovna. No a to je môj príbeh. Potom som už našiel vydavateľa, ktorý je zároveň môj fanúšikom a ktorý nemá problém vydať ani kruhy v obili. To je ten môj príbeh. Děkuji. Takže než dostane mikrofon Robert, tak ještě můžete v zadní řady, případně náhlá otázka tady. Dobrý večer. Bylo to velice zábavné, ale dosti morbidní. Kde se to ve vás bere, taková ta morbidnost? A vy učíte na střední škole? Mm-hmm. Jestli jsem se dočetla dobře, tak jestli... Jak je ohlas na střední škole ty vaše díla a jestli je to na seznamu povinné literatury?
Tá morbidnosť možno pramení z toho, že učím na tej strednej škole. Či nie? Nie. Odmietam baviť o mojich knihách. Aj kolegovia to viac menej vedia. Určite to cítia, že je to tak, vedia. Takže moc sa o mojich knižkách nebavím. Takto, ono je to... Je len pár ľudí, s ktorými som ochotný baviť sa o knižkách. A študentom už vôbec nevnucujem moje knižky, ani im nedávam nejakým spôsobom pociťovať, že píšem knižky a ja som nejaký dobrý štylista a oni by... To vyučovanie by vám lepšie možno opísali oni, ako to je. A ono je to skôr taká veľká jedna sranda. Ako je celé to písanie. Tak asi tak. No. Dobrý večer. Chci se zeptat, jestli jste někdy uvažoval o psaní dramatu a konkrétně o psaní pro rozhlas. Nemám nějaký velký vzťah k dráme, k dramatické umění. Do divadla skôr zablúdim. Ale ja mám sám o sebe pocit, že dialog mi ide napríklad, že by to nemuselo byť marné. Ale to by zase muselo byť možno niečo, že by ma niekto do toho nakopol a muselo by to mať nejaký zmysel, lebo doma som pri dlhých prózach. Napriek tomu, že tak dlho trvajú a tak strašne sa človek s nimi natrápi. Ale tam som doma a to robím tak zo svojho vlastného popudu. Nahen to by muselo prísť niečo zvonka. Dobrý večer, my tady jsme tak řadově tři lidi, kteří máme rozdělené svoje otázky, každý ví, že když se přihlásíme, tak co asi nás čeká. Takže kolega se tady ptá na divadlo, protože to souvisí s jeho profesí, pak sem chodí jedna básnířka, která se ptá, co máte rád za jídlo nejvíc, tak ta tu dneska chybí, tak na to se ptát nebudu. Já zase mám svoji otázku o Moravě, takže se vás chci zeptat, jaký máte vztah k moravskému národu. Nakonec zítra je setkání Čechů a Slováku na moravskoslovenské hranici, kam teda, myslím, z těch důvodů, že tam to jméno Moravanu není, tak si myslím, že tam nepojedu. A když jste z těch bojnic, tak mě napadlo, že možná byste se nemusel bát, jakože byste se domluvili, že bychom třeba začali organizovat třeba nějaké setkání někde, ne třeba zrovna na té Velké Javorině, to už by nebylo originální, ale třeba nějak, byste si vybrali nějaký jiný kopec, kde byste setkávali Moraváci a Slováci. Ale jinak jsem se chtěl zeptat ještě, proč se ta kniha jmenuje Kruhy v obilí? Všetko. Najprv odpoviem na to druhé, áno, to bude rýchlejšie. Kruhy v obilí sú práve takým tým symbolom tej pravdy, alebo poznateľnosti tej pravdy. To je niečo, o čom ľudia presne nevedia, čo to je, že aké je to povahy, keď sú v tom, tak nevedia, ako to vyzerá, keď sú hore, vedia, ako to vyzerá, ale nevedia, čo to znamená. Tak to je taký symbol tej pravdy. A tam sa naozaj v romane tie kruhy obily objavujú. Je tam trošku aj také mystiky, takej, ale skôr možno sparodovanej. No tak, čiže symbol tej pravdy. Poznateľnosti, nepoznateľnosti pravdy. Te posledné dve vety môžu byť motom tej knihy. Pravdu nemá zmysel hľadať, nájde si nás sama. Je tam nejaký proces nejakou vraždou a bola to vražda, nebola to vražda. Najprv to vyzerá, že to bola surová vražda s jasným motivom, nakoniec sa zistí, že to vôbec nemusela byť vražda, že to muselo byť naopak, ale ani nakoniec románu, čiže keď sa to číta ako detektívka, tak čitateľ musí byť sklamený, lebo musí si to odpovedať sám. Že či naozaj toto je vražda, alebo nech si to neodpovie, nevie. Lebo ten hrdina pochopí, že prečo by on mal mať problém s tým, že niečo nevie. Veď jemu by už potom prestával aj zmysel, život dávať zmysel, keby mal všetko v ňom vedieť. Na čo by bol, keď všetko vie. Takže to je to, tým kruhom. A čo sa týka tej Moravy, ja som na poli Brňák. Moja mama je lišeniačka, tak ja tu mám polovicu rodiny. Dnes som bol na cintoríne, babičku pozrel, na minulý rok zomrela, takže ja toto mám vyriešené.
štangasti v krčme, kde kam chodívam, má jeden z nich, aby som nezovšeobecňoval, jeden z nich ma volá Čechomaďar, lebo otec je zas maďarský Slovák, potomok človeka, ktorý bol odsunutý po vojne na Slovensku, ako na Slovensko za maďarskí Slováci boli vymenení za slovenských Maďarov a tak, čak viete, ako s tými súdeťakmi toto tam prebiehalo. Starky bol podarený, no ten sa zaplietol aj so Šípovcami, dokonca zorganizoval nejaký pogrom. Toto sú veci, z ktorých neviem doteraz, či je vôbec možné si robiť srandu, lebo vnímam ich katastroficky a tragicky, ale to, čo urobil Starky, je naozaj vtipné. On zorganizoval pogrom a dostal papulu, ale riadne od tých Židov. Tak, to je ako jediný ten jeho vojnový zásek, že dostal papulu pri tom pogrome, ktorý tam asi v opitosti vymyslel. No, tak takéto ja mám korene. Maďarsko, Slovensko, Moravské. Ďakujem. Ďalšia otázka. Já bych se chtěl zeptat, jak to děláte, že to, ten text působí tak spontánně, že vy říkáte tady Foucault, tamhle moc, tamhle pravda a tak, takový velký věci, studium literatury a teď napíšete text, který působí jak popová literatura, je to takový hodně spontánní, hodně autentický nebo takový nestrojený, přímočarý. Jak to děláte? No, já si tiež myslím, že píšem popík. Normálně si myslím, že píšem popík, ale keď sa tak vraciam pri takýchto príležitosti, že idem niekde čítať a musím si pozrieť tak, že čo tak prečítam, tak vidím, že to zás až taký popík moc nie je, že sa tam dosť robí so slovom, tá veta sa tam cibrí, je to strašná robota je za každou vetou. No a spontánne, neviem, ja som rád, bol by som rád, keby tak pôsobil, ale neviem, či až tak také láhodné sú tie moje texty, že by nekladli odpor. Ťažko povedať. No to už závisí aj na... To máte ako s filmom, aj so všetkým, s hudbou. No niekto bude počúvať odrhovačky, niekto bude počúvať komplikovanú muziku a bude ju vnímať ako prirodzenú, peknú, dobrú, dobre usporiadanú, urobenú, ľahkú na počúvanie. Takže je to ťažké. Ďakujem. Ďalšia otázka? Já bych tady za zde nepřítomnou filmovou divačku měl otázku, která z knih je zpracovaná, nebo pracuje se na scénáři filmovém některé z vašich knih a uvažujete o filmu? Nie, já si to ani sám dobře nevím predstavit, lebo ty děje jsou tak zapletené, komplikované, že by z toho tak veľa museli vyhodit, že neviem, či by som sa dokázal zmieriť s takým očesaním toho. Ale ja som úplný solitér. Ja som úplný solitér, som mimo akýchkoľvek kamaráčaftov v rámci literatúry. Tým, že žijem ja na periférii, v Novákoch, ja sa nestýkam s jediným človekom, ktorý by mal niečo dočinenia s literatúrou alebo s umením. Takže ja nemám medzi tými spisovateľmi a agentami a v podstate žiadnych známych, takže... Teď už máte. Další otázka? Výborně. Takže za zde nepřítomnou studentku konzervatoře bych se zeptal, jak to máte s hudbou ve vaší tvorbě, je cítit jakýsi hudební rytmus? Mám pocit, že jste pravděpodobně členem nějaké hard rockové kapely. Na co hrajete a jak hudba ovlivňuje vaši spisovatelskou tvorbu? Tak nevím, či priamo v nějak v rytme alebo kadencii. Ratatatata. Ale hrávam v kapele a prenáša sa to. Aj do obi dvoch kníh sa to prenieslo, aj keď nehrávam dead metal alebo niečo také. A ten dead metal je až čarovný. Ja neviem. Moji rodičia alebo takí tí starší ľudia ani netušia, že také niečo existuje. Keby s tým boli konfrontovaní a treba priamo na nejakom koncerte, oni by nevedeli možno ani, čo majú robiť. No. A mne to prípada komické, keď tam a všetko to klišé okolo toho a mňa to za... A najlepšie čítanie pre mňa sú tie recenzie tých všelijakých brutálnych albumov to, a hlavne tie české recenzie, lebo tí recenzenti v českom jazyku vedia
vyčarovať neuveriteľné opisy, čo sa týka tých náhrav. A nejde to ani doprava, ani doleva a valí sa to přímo na vás a takéto. Tak ja v tom vidím, ťahám z toho tú poetiku, takú tú, aby som si to potom mohol zľahčiť, dosmiešniť to. Výborně, já bych prosil o disciplinovanost při kladení otázek. Rozdávám mikrofony, takže pokud někdo, prosím, přihlaste se, přednost má ten, kdo ještě nedával otázku. Za zde nepřítomného člena křesťanského hnutí bych se chtěl zeptat. Víte, já mám takový pocit, že trochu je to protknuto nemorálkou a morálností některé vaše ukázky a... Jak vlastně to máte vy s duchovným, s vírou, a věříte v Boha? Možno mi nebudete veriť, moja manželka tomu tiež nechce moc veriť, ale ja som moralista. Ja si myslím, že som moralista. Pre mňa je zaujímavá otázka, že či sa dá morálka vyjadriť, alebo morálne veci, morálne posolstvo dá vyjadriť amorálnym spôsobom napríklad. Či sa dá jazykom spodiny vyjadriť niečo znešené. Toto mňa zaujíma ako spisovateľa. Hej. A to je nejaká hmota. Teraz tú amorálnosť a ten zlý pocit, tú skepsu a niečo, čo je vlastne v tých bežných náboženských konceptoch hriechom. Že či to môžete zobrať ako estetickú kategóriu a niečo z toho vytvárať, ale to už tu moc kecam asi. Tak odťaží to od tých bežných ľudí alebo od toho bežného uvažovania nad vecami. No a čo sa týka tej samotnej viery, ja som niečo medzi... Je dôležité byť pravdivý v danom období. Moja pravda môže byť za 2 roky úplne nefunkčná, nie, bez akékoľvek hodnoty. Ale momentálne, keď chcem byť pravdivý a nechcem sa báť toho, čo poviem, tak som niečo medzi pochybujúcim, neveriacim a agnostikom, ak mi rozumiete. Agnostik je niekto, kto nevie, či Boh existuje, či nevie, ako sa veci majú. Ja to naozaj neviem. Ja to neviem. To je poctivá odpoveď. A som tak trochu aj neveriaci, ale veľmi pochybujúci, lebo jednoducho neviem pochopiť, ako sa môže svet, alebo ako sa mohol svet bez nejakého inteligentného zásahu len tak vyformovať do tej podoby, ktoré ho poznáme. Ďakuj. Další prvootázkař. Pokud ne, přicházím... prosím. Dobrý večer. Já mám jenom takový drobný dotaz a možná je to spíš na management této akce než na vás. Vy tam u toho vašeho obrázku máte napsané CZ a to mě trošku mate. Mluvíte slovensky, žijete na Slovensku, většinou tam mají SK. Čím to asi bude, nevíte? Tlačovou chybou, určitě len to bude preklep. Možná tam mluví na to MR jako mora. Česko, Slovensko. Přicházíme do finále, poslední 3 otázky, z čehož 2 jsou už vyčerpané, pokud má někdo ještě. Výborně. Dobrý večer. A píšete teď něco? Pracujete na něčem? Mám dopísaný román. Už asi rok je u vydavatele a nevíde, podle všetkého. Nevíde u toho vydavatele. To je to, keď sa niečo preženie a keď je tej slobody príliš veľa a to je ten prípad toho posledného diela. A ja som to s tým vedomím aj odozdával, že no tak toto bude asi tá horká pilúka pre vydavateľa. Nechcú asi moc riskovať také niečo. Je to tvrdý, brutálny román, aj keď ja ho stále vnímam ako moralisticky. Ale ja som tomu rád, ja som naozaj som si k tomu našiel taký vzťah, k tomu, čo sa deje okolo tej knižky, na ktorej som 2 roky pracoval. A podľa mňa je štylisticky, aj možno konceptuálne najlepšia. To je ten pocit toho autora po dopísaní knihy. Ja som aj rád tomu, že
mám kvalitný román v šuplíku. Mám dobrý, nevydaný román. Po smrti má čo vyjde, ale neviem, či vyjde po smrti. Tak to berem. Neberem to vôbec ako tragédiu. A dokonca som to ani nikde inde neponúkal zatiaľ. A zrejme bude lepšie, že ak by to malo aj vyjsť, tak to vyjde pod pseudonymom a ja sa k tomu nebudem až tak veľmi priznávať. Ja som vždycky chcel písať pod pseudonymom, pretože to by znamenalo, že odpadajú všelijaké takéto akcie, ale ja sa tu cítim medzi vami veľmi dobre, to je zaujímavé, že ja robím všetko preto, aby mi nebolo dobre, alebo respektíve bojujem proti tomu všetkým možným spôsobom, aby mohlo byť dobre. Tak to je to s tým posledným románom. A momentálne sa zaoberám stavbou domu, takže nepíšem. No. Děkujem. S tím souvisí otázka zde nepřítomného Jiřího Valocha, který nám vždycky k tomu skřípe, přitom on má už trošku progresivní takový... A on jako výtvarník... Pardon, hned to bude. Teď už to nemůže zastavit, hned vám předám mikrofon. A on se ptá, vaše čtení působí velmi obrazně, je to jakbysi výtvarný artefakt. Chtěl bych se zeptat, uvažujete o nějaké komiksové verzi, nebo jestli do toho zasahuje do ty vaše práce výtvarno? Skôr poetika. Ja vnímam svoje texty ako do značnej miery poetické. Ale nad nejakým iným žánrom. Ako som už povedal, moja priorita sú dlhé prozaické útvary a pri tom asi zostanem. Možno až navždy. Ja bych sa zeptala, to první není až tolik dotaz, ale spíš taková poznámka, že ja som si myslela, že vaše příjmení je pseudonym, tak som teď pochopila, že není, protože jaký má původ, je docela zvláštní. A druhá věc ještě, jestli neuvažujete, že byste třeba ten poslední román, který, jak říkáte, by možná byl, nebo působil na toho vašeho slovenského nakladatele trochu drsně, že byste ho třeba vydal rovnou v Česku. Já jsem nedávno četla takový docela brutální rozhovor s jedním z šéfů vlastně v bulváru českém, Pavlem Novotným, a z toho teda vyplynulo, že v Česku se snese daleko víc než na Slovensku, tak... I když tady to nechci samozřejmě v žádném případě srovnávat, ale že možná české publikum by v tomhle případě nebo i čeští nakladatelé nějakých, jaksi, nebo jakákoliv cenzura, že by tady nemusela panovat. Ten rozhovor jsem čítala já. A to je možná rozdíl mezi, z mojho pohledu, jak to vnímám já, mezi tými mojimi fiktivními knihami, fiktívnymi medzi tým umením a medzi hentým hnusom, ku ktorému sa niekto úplne otvorene hlási, úplne cynicky. Ale ja sa nebraním ničomu, len neviem ani ako na to ísť. Ja by som zrejme potreboval nejakého literárneho agenta, ktorý by mi nejakú stratégiu určil. Ale ja napíšem román a ja mám ten pocit toho, že však moja práca je skončená. Nie, pritom to je sebaklam, je to hlúposť. Je doba taká, že tí ľudia by sa... No, mal by som si to nejako promovať, propagovať, mal by som ja chceť, aby z toho niečo bolo. Ale to je asi môj celkový taký zvláštny vzťah tomu, čo robím, že ja to na jednej strane mám strašne rád, doslova preto žijem v určitých teda obdobiach. A potom na druhej strane to úplne negujem a ignorujem. To, vy ste mali... Česi alebo Moraváci, myslím, že Česi. Takého fotografa, neviem jeho meno, on bol umelecký fotograf a na tých svojich fotkách jedával a krájal na tom. A to boli diela, ktoré by mohol predávať za 10 000 korún možno v tých dobách. No, tichý. Tak to je niečo podobné. Ja mám zrejme súvislosť s tou literatúrou. To stejně vůbec nevylučuje to, že až se jdete dolů, tak se zastavíte za Pavlem a řeknete mu, že diváci si přejí, aby vaše knížky vycházely v Čechách a můžete mu hned něco nabídnout, on to s radostí vydá. A to se mi líbí právě na těch diskuzích, že vždycky je něco takhle produktivního. My zachraňujeme slovenského autora pro český trh. Poslední dvě otázky. Vy jste tu hovořil o tom, jak z pogromu, který pořádal váš dědeček, se stal malý pogrom na dědečka.
A jak někteří vaši bývalí kamarádi měli zvláštní názor na Adolfa Hitlera, jak se vlastně, jak jste se srovnal s těmito resentimenty, které na Slovensku jsou možná častější než v Česku? To je, jak se s tím může člověk nějak zrovnat, to je... O tom sa už diskutuje strašné dlhé obdobie a stále to nemá výsledok, že prečo sa to deje, prečo sa to stále objavuje. Ja neviem, čo sa týka toho mojho starkého, to je taká úsmevná príhoda rodina, či je pravdivá, ja až tak celkom neviem, len viem, že všelijaké sú tie osudy ľudí a ich predkov a pritom môj starký bol skvelý človek. Ja, ten na mňa nikdy nepovedal. To je zaujímavé. Máte ľudí, ktorí chcú nahnať kadekoho do plynu a pritom v skutočnosti podbijajú lastovička na hniezda, sú dobrí ľudia. Ja neviem, či to je len žvatlanie, že niekto potrebuje mlátiť slamu, alebo čo. Horšie je to tak, keď už to niekto toto prevádzkuje v praxi. A proti tomu sa asi treba vyhraňovať, aj keď ja som dosť skeptický, že či to aj tak nesklzne znovu do tých istých kolají, že či ten blúdny kruh tu znovu sa nevráti tam, kde bol. Môžeme veriť, že nie. No. Ďakujem. Přichází vrcholný moment poslední otázky. Přátelé, ano, poslední otázku na toto téma navazující patří Robertovi. Že si říká, že tady došlo k nějaké organizační změně a že příště už tady budou pokládány otázky jenom těch z nás, kteří se chodí těch 14 let a to vždycky jenom jedna otázka, jinak, že to za nás všechno odtáže pan kolega Josef Zajíček. Nevadí, dopadlo to dobře, dopadlo to jinak, takže se chci jenom vrátit k tomu, co jste se chtěl zeptat. Vy jste mluvil o té první knížce, že je špatná, ale někdy je to taky iluze, že člověk může svou vlastní knížku hodnotit mnohem hůř, než jak by vnímali druzí. Takže se chci zeptat, o čem je ta první knížka, která nevyšla, případně jestli se smím zeptat, o čem je ta zatím poslední, která taky ještě nevyšla. A jenom poznámka, když jste mluvil o tom, že žijete v těch Novákách a že se s žádnými spisovateli jinými slovenskými ani jinými nesetkáváte příliš, mně připadá, nakolik jsem schopný posoudit mírně na dálku, čemuž taky nerozumím, že na Slovensku obecně se mně zdá, že pokud jde o, nejenom o literaturu, ale taky třeba o některé zájmy týkající se třeba starší historie, že není zájem moc se setkávat, že jsou jednotlivci, kteří se zajímají, ale na rozdíl od Moravy, že ta tendence setkávat se jako by nebyla přítomna v současné době, dlouhodobě. Všimáte si, že poslední otázka se dá rozložit, přátelé. Rozkládejte vždycky otázku aspoň na 7 až 10 podotázek. To se autor opře do židle a teď to začíná. Takže poslední otázka je tady. Je rozložitá. Můžeme se rozložit při něj, no. Odpovídejte, na co chcete. Tak, ja neviem, či má cenu nejak hovoriť o tom, o čom sú knihy, ktoré nevyšli, možno ani nikdy nevyjdu. Ten prvý román to boli skôr také bizarnosti, také až blbústky. A nemalo to nejaké ambície byť nejakým konceptom, ale držať pokope, takže to by som vôbec nerozoberal. A táto posledná kniha, keďže je stále možné, že vyjde, že niekto to uzná za hodné to, aby to mohlo vysť. Tak tiež, no, budem to odhalovať. Potom si ma spoja a potom pseudonymy bude na nič. Takže to by som tiež nerad rozvádal. Neviem, to všeobecne myslíte, že na Slovensku je to také nedružné, alebo že... Porovnávám třeba Bratislavu s Brnem, tak občas... Opět musím připomenout, že držitelem mikrofonu jsem teď tady já a tím regulují diskuzi. Nevím to posudit, kdo se s kým stretává, či drží a při sebe a nedrží. Či jsou vzťahy priateľské, alebo jsou prajné.
Výborně, já děkuji za vyčerpávající odpověď. Přátelé, děkuji Jaroslavovi, že se mu podařilo prolomit svoje čitačkové trauma s námi a vám všem děkuji za otázky a kdybyste měli za kohokoliv, kdo se na něco chce vždycky zeptat, předejte to mně a já za ně ty otázky s Robertem budu rád pokládat. Děkujeme moc. Děkujeme. Děkujeme. Nikdy to tady nebylo moderováno tak veselým a originálním způsobem jako dnes.